Dobrý deň, vitajte pri sledovaní spravodajského bloku Rimavín. Kapustnica, guláš, športové hry a dobrá nálada. Vo Filakove sa opäť zišli herci a tanečníci. V Hnúši sa konal 0. ročník festivalu Spirit. I'm T. Smile po mnohých rokoch zahrali v Rimavskej sobote. Po letných prázdninách si do školských lavíc opäť zasadli študenti stredných a základných škôl. Scenár začiatku školského roka sa na všetkých školách opakuje a predsa je každý rok jedinečný, hlavne pre prvákov. Trošku netradične, ale o to srdečnejšie sa začal nový školský rok pre základnú evanjelickú školu Zlatice Oravcovej v Rimavskej sobote, a to v evanjelickom kostole slávnostnou bohoslužbou. Slávnostný príhovor predniesol riaditeľ školy poprvýkrát dvojjazyčne v slovenskom i anglickom jazyku, kde boli privítaní noví žiaci školy a pedagógovia. Tento školský rok 2016-2017 začíname asi s tými najlepšími pocitmi, lebo čakajú nás nové výzvy. Máme opäť posilnený pedagogický zbor a najmä by som vypichol teda jedného nového člena nášho pedagogického zboru. A je to Joshua D. Chamberlain, je to americký lektor, ktorý bude u nás v škole pôsobiť, bude vyučovať konverzáciu v anglickom jazyku vo všetkých triedách, bude viesť American English Club v tomto školskom roku a tá možno orientácia na angličtinu je, teda vychádza aj z minulých školských rokov, ale v tomto školskom roku chceme vlastne túto úroveň niekam posunúť na oveľa vyššiu úroveň. No a toto je asi taká možno najväčšia výzva, ktorá nás čaká v tomto školskom roku. Okrem posilnenia vyučovacieho anglického jazyka sú pripravené ďalšie nové projekty, krúžky, zavedenie nového hodnotiaceho systému či memoriál Zlatice Oravcovej, ktorý sa bude organizovať už tretíkrát. A ako vyzerá taký bežný vyučovací deň na tejto škole? Vyučovací deň začína každý deň 10-minútovým blessing, alebo teda ranným stíšením, a potom nasledujú predmety úplne normálne ako na ktorejkoľvek inej základnej škole. Takže či je to matematika, slovenský jazyk, fyzika, biológia, všetky predmety úplne rovnako. Ešte jedna taká malá odlišnosť. Každý piatok miesto prvej vyučovacej hodiny máme služby Božie, ktoré bývajú buď u nás v škole, alebo v kostole. Prvý školský deň predsa len najviac prežívali prváčikovia a ich rodičia. Ja by som sa chcela opýtať, či máte prvýkrát prváčika, aké sú to pocity? Máme prvého, to je už druhá. Syn už je 8, takže... Ale je to po dlhej dobe, takže je to dosť. A aké sú vaše očakávania? Tak dúfajme, že to pôjde bez problémov. Tešila si sa už do školy? Áno. Poznáš už aj nejaké písmenka, čísla? U, E, I. To taký zmiešaný, aj mám troška strach. No, ako si zvykne a tak, no tak prežívame to spolu. A aké sú vaše očakávania? No tak dúfam, že to bude dobre. Keď sa bude sústrediť, tak dúfam, že bude samý jednotkár. A tešil si sa do školy? Uh-huh. A poznáš už aj nejaké písmenka, čísla? Áno. Napätie hlavne a očakávanie. Nevieme, čo môžeme očakávať, uvidíme. Dúfam, že všetko dobre dopadne. Tešíme sa, no. Aj sa bojíme, aj sa tešíme. Si sa už do školy, ako sa ti tu páči? Dobre. A páči sa ti škola? Uh-huh. A už vieš aj nejaké písmenka, čísla, vieš napísať svoje meno? Áno. A s akými pocitmi vstupovala do začiatku školského roka pani učiteľka? No tak určite som vstupovala s veľkou trémou a s výzvou, pretože tieto deti sú v podstate moji prví prváci, taký na celý rok, lebo som doteraz pracovala v zdravotníckom zariadení a tam vlastne sme mali deti na určité obdobie, kde sme vlastne nevideli spätnú väzbu, takže ja sa veľmi teším na tieto deťurence aj na to, čo dokážeme za celý školský rok, aký výsledok to bude mať. Aké sú vaše očakávania? No, očakávania sú veľké, pretože sa budem veľmi, veľmi snažiť, lebo okrem tých 8 detí, ktoré sú vlastne teraz moje deťurence, tak tu mám vlastnú dceru, ktorej chcem odovzdať maximum zo seba, takže uvidím, že bude to mať hádam výsledok na konci školského roka. Malým prvákom, ale aj všetkým žiakom školy držíme palce a želáme veľa radostí z učenia sa. Pre televíziu Rimava, Katka Kantorová. Guláš, kapustnica, športové hry a dobrá nálada. Takto sa dá opísať deň obce vo Veľkých Teriakovciach. Dobrá nálada rozhodne nechýbala. Hral sa volejbal, ping-pong, deti sa zabávali na športových hrách a mali ste možnosť pochutnať si aj na guláši alebo kapustnici. Dni
Dni obce organizujeme pravidelne každý rok a vždy sa snažíme ich zabezpečiť na koniec augusta, na tú poslednú augustovú sobotu. Lebo vždy to spájame aj s výročím Slovenského národného povstania. My čakáme tú najväčšiu účasť práve večer pred zapálením tej vatry. Obdivovať ste mohli výstavu fotografií s názvom Tajomstvo svetla a vody. Autorkou výstavy bola Daniela Rapavá. Okrem výstavy fotografií ste mali možnosť vidieť aj výrobky členov modelárskeho klubu pri Mestskom kultúrnom stredisku v Rimavskej Sobote. Ich témou bola prvá a druhá svetová vojna. Členovia modelárskeho klubu pri Mestskom kultúrnom stredisku Rimavskej Soboty sme boli pozvaní s tunajšou obcov ku jej výročiu. Máme tu lietadlá z toho obdobia. Druhá svetová vojna, to je hlavne tá bojová technika. A niečo sme prezentovali aj z novodobej techniky. Takže máme tu napríklad lietadlo, také rarita, čo Otto Smyk lietal a on pochádza z Tisovca. A bol v rámci bojov o Britániu najlepším pilotom slovenským. Večer sa zapálila symbolická vatra, na ktorú sa všetci tešili. Obci želáme veľa prosperujúcich rokov. Pre televíziu Rimava Michaela Bartóková. Po 10 dňoch námahy a driny ožili historické priestory Podhradia vo Filakove tancom a divadlom. Skvelá scenografia, dých vyrážajúci tanec, prepracované kostýmy. To je len málo z toho, čo u divákov vytvorilo nezabudnutelný zážitok. Unikátne tanečno-divadelné predstavenie pracuje s baladou Janka Kráľa Zverbovaný. Je to už druhý rok, čo sa umelci stretli práve vo Filakove, aby pod vedením profesionálnych lektorov pracovali na spoločnom predstavení, ktorým nakoniec ohúrili nielen domácich, ale i zahraničných divákov. Táto myšlienka vznikla hneď po roku 2000. Prvý ročník sa uskutočnil v roku 2001 na zámku Plumlov pri Prostejove. A tam bolo prvých 10 ročníkov. A od roku 2014 sme vlastne už tu na hrade vo Filakove, kde vlastne druhý ročník prebehol teraz. Projekt bol vedený pod taktovkou profesionálneho režiséra, ktorý aj napriek svojmu veku vytvára úctihodnú prácu. Tá téma v podstate je protivojnová. Hej, vojna ako taká, ktorá je nezmysel, hlúposť a veľké svinstvo. A tento Janko Kráľ vlastne v podstate o tom píše, je to schizofrénia mladého človeka, či má naďalej obrábať to maličké políčko, čo majú doma, čo ho neoživí, má jednu kravičku a to je všetko vlastne v podstate, alebo má ísť na vojnu ako vojak, ako žoldnier, ktorý vlastne v podstate zarobí na tej vojne niekoľko peňazí, čo tam boli. Ak ho nezabijú a neskaličia, tak vlastne v podstate príde domov a má nejaký malý základík, ale ten mu veľmi nepomôže. Predstavenie je spojením hereckých a tanečných zložiek. Tento rok s účastníkmi spolupracovala mimoriadne talentovaná Zuzka Hladká, členka folklórneho súboru Sľuk. S mojimi tanečníkmi, hercami je to super zážitok. Učíme sa navzájom od seba, čiže oni niečo vytvoria, zabavíme sa tu, zároveň tvoríme jedno pekné dielko a je to super atmosféra v tomto okolí, s týmto hradom. Je tu krásna príroda, čiže radosť robiť. O celkový vizuálny dojem sa postarala aj skúsená kostýmová výtvarníčka Hanka Štrbová z Ostravy, ktorá sa týmto workshopom venuje už od ich začiatkov. Šiu, ako každý rok kostýmy, scénu nebo látky na scénu. Tím, že to predstavenie vzniká, je to balada Zverbovaný, ale vzniká tu a teď, tak i ty kostýmy, které na tom jevišti musí hrát a musí harmonizovat, se vlastně tvoří tady. I když samozřejmě mám dopředu představu, abych věděla, co mám v tom autě přivést. Krátko pred predstavením sme pri javisku zazreli účinkujúcich v kostýmoch, ktorí už netrpezlivo odolávali tréme a čakali, kým sa priestor zaplní divákmi. Ja som sa na workshop prihlásila preto, aby som sa obohatila skúsenosťami tanečnými a hereckými hlavne.
Najviac sa mi páči, že sme veľmi dobrý kolektív a že sme tu ako veľká rodina a pracujeme spolu a naozaj robíme všetko spolu, jeme spolu, tancujeme spolu, hráme to javisko, všetko, takže toto je pre mňa také najvzácnejšie. Je to tu super. Sme taká úzka partia ľudí a bavíme sa, pracujeme a je to super. Prostredie je veľmi pekné. Pri hrade ako nič krajšie asi nemôže byť. A príroda, pekné mesto. A je to tu pekné. Je tu veľmi dobrý kolektív ľudí, ale je nás dosť málo, lenže keď sme dobrý kolektív, tak všetko sa dá zvládnuť. A motivuje ma hlavne to, že sa naučím nové veci a vlastne získam tie nové skúsenosti a bude sa mi lepšie aj začínať učiť tým, že teraz nastupujem v septembri. Je to príjemné prostredie a sú tu veľmi milí ľudia, takže veľmi dobre. Premiéra tohto predstavenia bola zároveň aj jej dernierou. Jej úspešnosť potvrdzuje aj fakt, že po skončení si účinkujúci vypočuli niekoľkominútový potlesk. Pre televíziu Rimava Katka Kantorová a Matej Kováč. O tom, že aj z obyčajnej slamy sa dajú vyrobiť zaujímavé veci, nás presvedčila pani Robica Adlerová, ktorá sa venuje svojmu koničku už viac ako 20 rokov. Zo slamy vyrába rôzne dekorácie. Mojou záľubou je vyrábať takéto dekoračné obrázky, predmety zo slamy. Venujem sa tomu už nejaký ten rôčik. Tá slama, keď sa to nastriha na drobné kúsky, tak to trvá nejaký ten čas. Hlavne tá príprava tej slamy je dosť taká náročná, lebo ju zbieram. Tá svetlá, to je pozbieraná na začiatku sezóny leta, za to je taká svetlá, potom tá žltá, to je taká opečená slniečkom trošku už. No a táto tmavá, to je taká jesenná, keď už je trošku namoknutá dažďom, vyfúkaná vetrom, vysušená a proste s tou prípravou slamy je trošku tak viac tej roboty. K záľube ju viedli rodičia, to najmä mamka, ktorá sa tiež venuje ručným prácam. Okrem slamených obrazov vyrába aj veľkonočné vajíčka. Veľkonočné kraslice už začínam pripravovať vo februári, tak začiatkom februára, kým ešte nie je tá sezóna, lebo už ako náhle príde sezóna, tak už aby som niečo mala, no keď niekde ma pozvú, alebo keď niekto by chcel, tak si tak zvyknem pripraviť už. Aj pri zdobení vajíčok je najdôležitejšie spracovať slamu, ktorá sa neprifarbuje. Kraslice si farbím v cibuľových šupkách, je to prírodný materiál tiež. Čím sú dlhšie v tých cibuľových šupkách, tak tým sú tmavšie. A čím menej ich nechám namočené, v tej vode cibuľovej teda, tak tým sú svetlejšie. A niektoré nefarbím, lebo niektoré sú také, alebo aj biele robím, niektoré sú svetlohnedá. Tak. Tú slamu, všakže slamu musím si nazbierať, očistiť z tej vrchnej, vystrihnúť kolienka, slamu namočiť, rozrezať a vyžehliť. To je príprava slamy. No a potom, už keď je tá slama vyžehlená, je pekne hladká a strihám ju do požadovaných tvárok. Pani Ľubica neostala verná len slame, skúša stále nové veci a techniky. Medzi jej kúskami nájdete plátené tašky, pačvorky a najnovšie pedigové košíčky. Teraz najnovšie, ten papierový pedik, to asi viacerí poznáte. No, z tých papierových ruličiek, to si farbím a pletnem z toho také koše, krabice alebo také tiež ozdobné veci. A čo pre ňu znamená jej koníček? Keď človek má niečo také, čo ho baví, tak aj inak vidí ten zmysel života, alebo proste tú náplň má inú. Vie sa z toho potešiť. Mňa to teší, keď také niečo môžem urobiť a ešte obzvlášť, keď sa to aj iným páči, alebo môžem s tým teda potešiť iných. S prácou pani Ľubice sa môžete stretnúť na jarmokoch ľudových remesiel a taktiež na rôznych výstavách. V prípade, že vás jej práca oslovila, bližšie informácie si o nej môžete nájsť na stránke www.uľu.sk. Pre televíziu Rimava Katka Kantorová. Po mnohých rokoch prišla zahrať do Rimavskej Soboty jedna z najznámejších slovenských hudobných skupín IMT Smile. Koncert pod názvom Akustik bol veľkolepý, skvelý a nezabudnutelný. My s našou kamerou sme tam nemohli chýbať. IMT Smile patrí medzi najlepšie kapely na Slovensku. Hudobníci neostali svojej povesti nič dlžní a na pódiu aj pod ním to poriadne rozbalili.
sálov postupne zneli také hity ako Opri sa o mňa, Ľudia nie sú zlí, Niekto ako kráľ, Viac či Exotika. Atmosféra koncertu bola od začiatku úžasná. Opri sa o mňa. Tento akustik, tento program je špecifický tým, že nie, že len, že je v menšom, ale je to program, ktorý robíme zásadne pre ľudí, ktorí sedia, čo je tiež také trošku inak ako na bežnom koncerte a má to celé takú úplne inú atmosféru, je to niečo, nie je to len koncert, ale je to aj viac rozprávania, viac srandy a celkom nás to baví, takže to je úplne iná poloha, ako keď sme na veľkom stage. Počas koncertu predstavil Ivan Tásler postupne aj všetkých členov svojej kapely. Atmosféra bola uvoľnená a pýtať sa mohli aj diváci. Celý tento formát, tento projekt, vlastne akustik vznikol tak, že to bude trošku iné. Ako, že to nepôjde len o to, že vymeníme elektrické nástroje za akustické, ale že bude to také rodinnejšie. Takže neviem, kto to vymyslel, ale v zásade to bola idea presne toho. Trošku približiť ľudí k nám a trochu zistiť, že v zásade sme normálna partia ľudí. Častokrát sa o sebe dozvedám mnohé veci a až niekedy nestačím čudovať, čo si ľudia myslia o tom, že aký môžem byť alebo aký určite som. Tak myslím si, po tomto koncerte ľudia odchádzajú z koncertu, že majú tak jasnejšie o tom, kto je vlastne Ivan Tásler a v zásade, že je to obyčajný chlapec absolútne. Okrem týchto akustických koncertov chystá kapela ďalší veľký projekt pod názvom História. Opäť pôjde o projekt, ktorý bude režirovať Jano Ďurovčík. Opäť to bude mega. Tentokrát sme zapojili do toho skoro všetkých ľudí, ktorí viem, že sme mal hrali za tých 20 rokov, čiže od Katky Knechtovej, Maťa Mikáša, Peťo Bič, Martin Valihora, Marian Čekovský. A teda proste všetci títo ľudia budú spolu s nami na tom pódiu a vlastne zaspomíname tak trošku na ten príbeh EMP Smile, ktorý začal v 96. roku. Ešte predtým v podstate vydávame 4 nové piesne, ktoré vyjdú na EPčku, v podstate je to taký menší formát, sú to 4 piesne. A k týmto 4 piesňom dokonca sme natočili taký minifilm, ktorý sa volá Príbeh príbehov. Bude to mať premiéru už čoskoro, už budúci týždeň, takže už keď to uvidíte, potom budete trošku vedieť o tom viac. Koncert bol nezabudnutelný a publikum si na záver vytlieskalo niekoľko prídavkov. Strašne sa nám to páčilo, bolo to vynikajúce. Všetky pesničky nepoznám, akože slova, ale hudba sa mi páči a veľmi perfektný hlas má Ivan. Bol to obrovský zážitok, bolo to super. Veľmi sa mi páčil koncert, prišla som až z Banskej Bystrice a užila som si to plnými dúškami. Atmosféra bola perfektná a dúfam, že príde aj na budúce. Bol to veľmi pekný koncert, už som bol na Bratislave na koncerte, ale to bolo niečo o mnoho väčšie, ale tento bol taký pekný a bol to síce menšom, ale bol to veľmi také precítené a veľmi muzikálne. Z koncertu IMT Smile pre televíziu Rimavá Michaela Vetráková. Prvý septembrový víkend sa v Núvči konal 0. ročník festivalu Spirit, na ktorom nechýbala hudba a film. Súčasťou bol aj bohatý sprievodný program. Na podujatie sme s našou kamerou zavítali v sobotu. Príjemnú noc sme si vychutnávali pri ohníku s domácou kapustnicou. Ak bola niekomu aj tak zima, zvieral v ruke čaj alebo iný nápoj. Tento festival, Spirit Fest, tak vznikla práve tuto v Kocke a to sme práve s Martinom, s jedným vlastne tiež s organizátorom, sme sedeli a sme sa práve tak rozprávali, že by bolo celkom fajn urobiť taký svoj festival a začalo to práve s tou myšlienkou filmového festivalu, že by bolo skvelé si púšťať svoje filmy a pre možno nejakých kamarátov a bolo by to také presne to, čo my máme radi, nejaký taký štýl a niečo také neúplne taký ten mainstream, ale bolo by to skôr také, že nejaké experimentálne filmy, nejaké umelecké a tak to vzniklo. Multižánrový festival zažil i hneď veľký úspech. Bonusom pre návštevníkov bolo dobrovoľné vstupné. Organizátori nemali problém ani s ubytovaním a zabezpečenou dopravou do Rimavskej Soboty, Tisovca či Klenovca.
Program sa vyberal veľmi dôsledne skres toho, že nám napadlo, že nedávno sa skončili letaví na Kokave a chceli sme to nejako tých letavákov spojiť. Vlado Janček je lektor na letavách, Martin Geisberg deto, takže nám to prišla ako vhodná idea na nejaké znovu stretnutie letavákov. Včera vystupovali DJ Sandy a DJ Ples, sú to vlastne DJ z Transistor skupiny, respektíve komunity, ktorá funguje v Rimavskej Sobote. Boli fantastickí. Dneska nás ešte čaká stand-up komedy Marcela Lacka, ktorý je tiež zhodou okolností letavák a následne pokračuje taký projekt Vlada Jančeka zo Saténových rúk, Samuela Kovalčíka z The Kovalčíks a harmonikárky z Tisovca. Festival sa konal v letnej záhrade reštaurácie Kocka, ktorá zabezpečila účastníkom pokojné a rodinné pohodlie. Takže je to super akcia, veľmi sa mi tu páčilo, určite prídem o rok a najviac sa mi páčil asi Maťo Geisberg, stand-upka Marcela Lacka a Vlado Janček. No je to veľmi príjemná atmosféra, taká komorná, milá, všetkých ľudí tu vlastne poznám, takže je to pre mňa veľmi, veľmi príjemné. Takže som veľmi rada, že sa tu tento festival organizuje a veríme, že to bude mať tradíciu po dlhé roky a že sem bude chodiť dosť ľudí a že v niečo iné sa v Hnušti deje, okrem klasických akcií, že je to trošku iného štýlu a veľmi sa tešíme na vystúpenie pána Geisberga a tešíme sa, že prichádza nová kultúra do nášho mesta. Keďže ide o 0. ročník, zaujímala nás budúcnosť tohto festivalu. Tak do budúcna, toto, tým, že je to 0. festival, tak dúfame, že sa to bude opakovať na budúci rok. Pravda, že teraz bolo to taký ten narýchlo zorganizovaný festival a dúfame, že na budúci rok to bude tak už trošku viacej ako lepšie zorganizované. Bude tam možno viacej veci, možno viacej do rôznych umeleckých štýlov, možno niečo viac pre deti, nejaké divadlo, ale to práve uvidíme na budúci rok. Mám na to ešte celý rok, aby sme sa rozhodli, aby sme našli nejaké zaujímavé veci, čo môžeme prezentovať práve tu v Hnušti. Bohatý festivalový program presvedčil každého o úspešnosti podujatia. Lákavý zvuk interpretov a lahodná vôňa kapusnice sa ulicami prestali niesť až v neskorých večerných hodinách, kedy ľudia postupne odchádzali s príjemným umeleckým zážitkom. Pre televíziu Rimava Katka Kantorová a Matej Kováč. To už bola posledná reportáž zo spravodajstva. Zaujímavosti zo športu vám prinesie Oskar. Dovidenia opäť o týždeň. Vítajte pri športe. Mládežnícke kategórie MŠK odohrali ďalšie zápasy, ktoré priniesli vysoké výhry, ale aj prehry. Dorastenci MŠK odohrali štvrtok 1. septembra domáci zápas proti rovesníkom z Novej Bane. Chlapci podali dobrý výkon, najviac vynikal Balok, ktorý už trénuje aj s A mužstvom. Vyhrali 4-1, aj keď zo začiatku to bolo také trošku kostrbaté, ale nakoniec sa chlapci rozohrali a myslím si, že s prehľadom zvíťazili v tomto stretnutí. Ďalší zápas doraz odohral v sobotu 3. septembra znova na domácej pôde. Našim súperom bol tentoraz Čierny Balok, ktorý je po 4 kolách zatiaľ bez bodu. Naše mužstvo ukázalo veľké sebavedomie a chuť strieľať góly. Ja si myslím, že každým zápasom im sebavedomie bude raz, aj teraz posledný zápas vyhrali dokonca 14-0 s Čiernym Balogom, takže ja si myslím, že ako sa hovorí, s jedlom rastie chuť a budú body nosiť aj zvonku. Dorastenci kategórie U19 okrem prehry v Poltári bodujú naplno a funkcionári sú s ich výkonmi spokojní. Zatiaľ v podstate, až hovorím na ten výbuch v Poltári, toho hodnotím pozitívne. Dúfam, že budú takto pokračovať. V kategórii U13 podalo družstvo trénera Petra na skvelý výkon, keď zdolali hráčov Námestova 11-2 a zatiaľ majú po 3 zápasoch na konte 6 bodov. Chlapci ukázali, si myslím, v tomto ročníku svoju silu, máme celkom kvalitný tím, treba ho ešte možno trošku doplniť 2-3 hráčmi, lebo mám 4 momentálne zranených a cítiť aj ten výpadok hlavne po tej hernej stránke, kde sem tam neudržíme tú loptu na kopačkách, strácame niektoré lahučké lopty, no ale si myslím, že ešte v tejto žiackej kategórii je to normálne. Ďalší zápas sa hral v kategórii U15, kde naši hosťovali na pôde UPE pod lavice Badín. Favorizovaní domáci nedali našej obrane vydýchnuť, keď náš brankár musel loptu zo siete vyťahovať až 7 krát. Nakoniec sme odchádzali domov po vysokej prehre 7-0.
Boli také nejaké neobjektívne príčiny vlastne toho zápasu, pretože nám 6 hráčov neprišlo na zápas. Z toho 4 zo základnej zostavy, takže sme hrali v takej úplne pozliepanej zostave aj s hráčmi, ktorí možno nastúpili prvýkrát na celý zápas. To znamená, že proti takému superovi ako JUP Banská Bystrica, ktorý ašpirá na majstra Slovenska, sa v podstate nedá hrať s hráčmi, ktorí ešte nevyskúšali vlastne ani prvú ligu, ani 5 minút. Aj napriek veľkej snahe kategória U15 ešte nenašla recept, ako zvíťaziť na ihrisku súpera. Pre televíziu Rimava, Roman Bolčo. 3. a 4. septembra sa konali v areáli chaty Ryba na Kurinci majstrovstvá Slovenskej republiky v lodnom modelárstve a zároveň druhý ročník memoriálu Ondreja Mišáka. Súťaže sa zúčastnili modelári takmer z celého Slovenska a nechýbala ani medzinárodná účasť. Pravidelne sa na nej zúčastňujú modelári z Maďarska. Tieto súťaže organizoval Model klub Rimavská Sobota a konkrétne sa zúčastnilo súťaže 39 súťažiacich a mohli sme tu vidieť 55 modelov. Súťažilo sa v šiestich kategóriách, sa mi zdá. Boli to juniori, mali sme kategóriu žien osobitnú a potom boli aj parníky a ďalšie ostatné kategórie boli také ostatné tie lode. Diváci mohli obdivovať krásu modelov lodí na súši, ale hlavne ich unikátnosť plavby cez rozostavané boje na vode. Mohli sme vidieť jednoduché plávajúce modely rôznych výletných jacht alebo remorkérov, taktiež bojových lodí a mali sme tu aj verné kópie reálnych lodí, ktoré sú akože tzv. Makety a viac menej tie sú také ako pre človeka z tohto fachu najcennejšie, lebo sa dajú najviac ohodnotiť vypracovaním tých detailov a tak ďalej. Ako sprievodný program podujatia prijali pozvanie plastikoví modelári z Model klubu Rimavská Sobota. Diváci mohli obdivovať ich vystavené kúsky či tvorbu naživo. Tento rok sa konal už druhý ročník memoriálu Ondreja Mišáka. Ondrej Mišák bol dlhoročný náš priateľ, kolega modelár. A poznali sme sa už v podstate od mojich 10 rokov, kedy som začal s modelárstvom. A ktorý ma zasvetil aj do tých hlbších tajomstiev tohto sveta modelárstva. On mi ukázal tú cestu toho kvalitného modelárčenia, peknej, precíznej práce. Takže sme si povedali ako naši kolegovia, že si ho uctíme pamiatkou tejto súťaže. Súťažiaci nám prezradili, ako boli spokojní s priebehom súťaže a kam siahajú ich modelárske začiatky. Tak ja sa volám Nina Zemančíková, jazdím za klub Bojnice, aj keď vlastne tam nebývame. My máme v novej dedine pri Leviciach a prišli sme sem, vlastne podarilo sa mi tento rok obhájiť si svoj titul, čo sa veľmi teším. No, k modelárstvu som sa dostala tak, že môj otcino, on to robil od malička, papierové modely a tak, on proste s tým žije. A ja som raz išla k nemu do dielne a že oci, ukáž mi, ako to robíš, čo tam robíš. A to vtedy som bola ešte veľmi malinká a potom mi vlastne ukázal, že ono to aj jazdí, tak sme išli na prvú súťaž. Tam to bolo také priateľské, zúčastnili sme sa, no a potom to už išlo. Tak modelárske začiatky siahajú až do 1972, keď som začínal ako pionier. No a postupne po tých krúžkových činnostiach som sa vypracoval, až som robil vedúceho krúžku. Momentálne robím vlastne vedúceho nášho klubu. No v Rimavskej Sobote je vždy dobrá súťaž, vždy objednajú dobré počasie, dobré navaria, takže absolútna spokojnosť. Tak volám sa Linda Zemančíková, sme z Novej dediny, to je pri Leviciach a ja vlastne ešte nie som zaregistrovaná v žiadnom klube, takže vlastne to bola dnes moja prvá súťaž, ale inak za Bojnice. A s akým modelom si dneska súťažila? Je to vojenský čln, je to vlastne sestrina loď a som sa len tak požičala. Áno, chcem si postaviť vlastnú loď s otcinom a potom pokračovať. Tohtoročné majstrovstvá Slovenska v lodnom modelárstve máme úspešne za sebou a už teraz sa tešíme na ďalší ročník. Pre televíziu Rimava, Katka Kantorová. Máme tu pre vás pozvánku na športové podujatie. Srdečne vás pozývame na tenisový turnaj Mercedes-Benz Coro Cup 2016.
Turnaj sa uskutoční v sobotu 9. septembra v tenisovom areáli Rimavská sobota v záhrade 1. mája. Turnaj začína o 9. hodine, súčasťou podujatia sú aj predvádzacie jazdy na vozidlách Mercedes-Benz a Kia. To je pre dnešok zo športu všetko, teším sa na vás opäť o týždeň. Dovidenia. Moderátorky oblieka dámsky butik Piano a Greco.